Ahojte, ahojte milé ryby, ja vás zdravím a vítam na vašom čítaní na mesiac apríl 2024 svetelných kódov a fraktálov. Dúfam, že sa máte fajn a že sa spoločne so mnou tešíte na vaše čítanie, na váš odkaz svetelných bytostí na mesiac apríl 2024, s čím máte pracovať, čo si možno máte poriešiť. Ešte kým začneme, milé ryby, ak máte záujem o individuálne čítanie, tu nájdete na mňa kontakty, viete sa na mňa nakontaktovať, spojiť a vieme si dohodnúť individuálne čítanie z cigánskych kariet, ktorým sa teda hlavne venujem. Vy, čo sledujete môj kanál, tak viete. OK, takže milé ryby, poďme na to. Toto sú svetelné kódy pre vás. A ja vyťahujem jednu kartu ryby, apríl 2024, svetelný kód, odkaz svetelných bytostí pre vás, koncentrace. Toto je svetelný kódik, tak to vyzerá, tu je, a ideme si prečítať ku koncentrácii. Buďte k sebe laskaví, milé ryby, a dovolte si čas jen sami pro sebe. Když se odprostíte od nepríjemných myšlenek, pocitu a bežného žití. Tieto svetelné kódy vám pomohou k uvoľnení a sklidnení, aby ste mohli vnímať ticho v sebe samotných. Kdy nasloucháme svému nitru a poznávame tak sami sebe. Cez meditáciu, cez koncentráciu, cez nacítenie, navnímanie, ísť do seba, práve nachádzame odpovede na všetky otázky a práve viac a viac poznávame samých seba. Takže koncentrácia, milé ryby, ísť do seba, koncentrácia, naozaj sa navnímať a ísť do seba. To je výzva na mesiac apríl v rámci svetelných kódov, milé ryby. A my teraz ideme na svetelné, na fraktály. Toto boli svetelné kódy a teraz fraktály. Takže, milé ryby, čo tu pre vás mám? Ktorá karta má nejakým spôsobom pre vás táto? Táto karta ma pritiahla, táto karta ma oslovila. A táto karta bude, milé ryby, pre vás na mesiac apríl kľúčová. Tento fraktál, pozrite sa na ňo, nacite, navnímajte, aké emócie, aké pocity vo vás vyvoláva, čo vo vás evokuje, čo vám prvé napadá, čo vám ide ako pocit z tejto karty. Ja vám trošičku nechám priestor, aby ste nacítili, navnímali túto kartu, milé ryby, a naozaj si viete krásne odblokovať určité bloky a určité doslova nepríjemné, ťaživé pocity z minulosti alebo aj dokonca z minulých životov. Nechám vám chvíľočku, nacíte sa. Pracujte na tej koncentrácii, ktorá vám bola odporučená. Milé ryby, tento fraktál je spojený s týmto svetelným kódom. Cesta. Toto je on. Odpuštenie strachu, objavenie smelosti a odvahy. Koncentrácia, napojenie sa na seba samých, ísť do seba a zároveň odpustiť si strachy, ktoré možno vám bránia vo vašom vývoji, vo vašej ďalšej novej ceste, pretože každý deň je nová výzva, nová cesta. Objavte v sebe tú smelosť a tú odvahu a vykročte teda na tú cestu, ktorá určite tam niekde pre vás čaká, ale možno práve chýba tá odvaha. Takže zapracovať na tomto. Slovný klíč, společne a sem a vše se daží a proud a děkuji. Ešte raz, společne a sem a vše se daží a proud a děkuji. Takže milé ryby, tento fraktál, svetelný kód k tomu, cesta a koncentrácia. Toto sú výzvy pre vás, milé ryby, na mesiac apríl 2024. Ešte raz opakujem, ak je záujem o individuálne čítanie, tu sa na mňa nakontaktujte a vieme si dohodnúť teda pre vás individuálne čítanie z cigánskych kariet, ale takisto nájdete na mojom YouTube kanáli čítania pre všetky znamenia, pre každý mesiac, aj tohto, aj minulého roka, ale teda nás zaujíma minulosť. Ale viete si aj spätne možno pozrieť iné mesiace, či vám výklady sedia. Milé ryby, ja vám želám krásny a úspešný mesiac apríl.